Čaute, vítam vás pri pokračovaní opravy ovládača od PlayStation 5. V tomto dieli sa prvýkrát pokúsim vymeniť USB-C port a vy si môžete pozrieť, ako to teda dopadne. Takže poďme na to, budeme pokračovať tam, kde sme naposledy skončili. A tu môžeme vidieť, že máme s ním taký malý problém, že on tam tak úplne nesadol. Čiže... OK. Tak, a v tomto bode si to teraz stopneme. A povieme si, že čo sa práve stalo. Prešiel jeden deň, dvakrát som sa nervovo zrútil a teraz si ukážeme, že čo som vlastne spravil, čo bolo zle a ako sa to teraz pokúsim napraviť. Tak dáme si záber na mikroskop. Takto prosím pekne dopadol už druhý USB port. Trošku som prehrial dosku, trošku som prehrial ten USB port a v práci som tak trošku nad tým premýšľal, že čo bolo zlé, čo som mohol spraviť lepšie. A chcel som túto časť vymazať z videa, nedávať to tam, ale rozhodol som sa to tam dať, pretože chcem nahrávať celú cestu, ako sa učím opravovať tieto veci. Takže tu si môžete pozrieť, ako to vyzerá, keď sa vám niečo nepodarí. Teraz si to vytiahnem, všetok cín vyberem von, rovnako aj z tých dierok. To sú dierky, ktoré sú, tuším, v obvode uzemnenia, z ktorých sa celkom ťažko vyťahuje ten cín, ale bude to potrebné. Následne si tam pekne zapasujem ten druhý USB port, ten nový, ktorý mám z Temu, ktorý by tam mal zapasovať a v prvom rade si zaspajkujem tieto spojenia alebo tieto kontakty a následne vložím cín aj do týchto dierok tu, aby to bolo jasné, a mám trošku špinavú pinzetku, čiže áno, aj toto sa občas stáva, takéto veci, takéto zlyhania. Čiže ideme na to. A pekne zišiel von. Super. Toto by sme mali. Dneska som už naladený na to, že to idem spraviť ešte raz a poriadne. OK, myslím, že by som tam mohol pridať ešte flux. OK, stala sa taká zaujímavá vec. Moja odsávačka na cín bola plná cínu a jak som to potiahol, tak sa mi proste ten cín začal sypať po doske. Ja som si už myslel, že som niečo pokazil, ale tu je vidno kopu cínu, ktorá mi z toho vyšla. Teraz keď to takto spravím, tak z toho už idú iba také mini omrvinky, to by nemuselo vadiť. No takže ďalšie ponaučenie, čistite si svoju odsávačku. Trošku to povysávam a hneď som späť. Dobre, takže ideme inak. Dám si to pekne sem. Spravím to takto.
môžeme vidieť, že všetky dierky máme pekne čisté od cínu. Dobre, ale ja si myslím, že keby sa mi tam podarilo dať cín a takto to dať, takže to pôjde. Ja si myslím, že OK, to vyzerá dobré. To vyzerá dobré. Skúsime ešte takto. Na 380, dobre, a teraz si ho tam budem musieť opatrne vložiť. Dobre. Skúsiť to trošku rozstaviť. Som ešte netušil, že si takto zavarím, keď sa budem pokúšať prespajkovať jeden USB-C port. Dúfam, že ešte ani nepôjde, tak ma už úplne vyrúti. Čo robím? No tak teraz fakt neviem, ale tam to vyzerá ako spojené. No je to tam určite spojené. Skúsim to vytiahnuť. Akože vyzerá to príšerne. Príšerne. Tiež som zabudol na jednu dôležitú vec. Nedal som žiadnu pastu sem. Takže ju tam dám. Pridám ešte flux. Pokúsil som sa pridať trošičku cínu na ten USB-C port. Neviem, či mi to vyšlo, ale trošičku tam je. Čiže nahrajem dosku a proste ho tam pricapím a zatavím tieto časti a uvidíme, či to pôjde. OK. Toto ale vôbec nevyzerá zle. Čiže toto bola cesta, hej, celý čas. Proste zase trápenie. Veľké trápenie a bolo to treba poriadne prehriať a capnúť to tam a nechať vychladnúť. Ešte musíme teda zataviť o tieto časti.
No, nie je to úplne ideálne. Ale verím, že to bude funkčné. Pretože toto vyzerá dobre. Treba to proste nahriať a priložiť a nechať tak. Ale proste musíme to nahriať naozaj na 420 som tuším stupňov dal a proste nech sa to úplne rozstaví a hneď som to tam priložil. Dobre, takže takto pekne som si prichytil dosku na stojan a teraz si ideme zaspajkovať tieto analógy. Dobre, takže fíha, toto šlo výnimočne dobre. Čiže som to pekne nahrieval teplovzdušnou pištoľou a pekne som to celé stade vytiahol. To je super. Toto je super. No. Čiže oni by mali ísť z tejto strany. Teraz ma vytáča tento bordel tu, ale to spravím potom. Čiže malo by to ísť presne takto. Jasné. Krásne tam zapasoval. Aspoň to tak vyzerá, že tam dobre zapasoval. Teraz si dáme tento ďalší. Čiže no dobre, tu vidíme, že sa ten cín pekne uchytil aj do celej dierky. Takže keby som to lepšie posvietil, no jasné. Dobre, toto vyzerá byť zacínované, takže zmeníme si pohľad. Kamera na stôl. Mikroskop posuniem. A tuto teda vidíme, takže no dobre, nie je to nič pekné, ale každopádne to aspoň trošku vyčistím od fluxu. Po prípade to môžem ešte trošku ofúknuť s touto pištoľou, nech zohrejem a vyčistím tú dosku.
Akože čo by bolo fajn, by bolo to, keby sa ten cín ešte trošku rozstavil a trošku lepšiu formu chytil, ale myslím, že to už nejdem hrotiť. Proste to ponahrievam a nechám tak. Ďalej asi si tu trošku poriadím a začneme to dávať zase dokopy.